Jo, takže čaute ľudia, dneska si tam u nového videa z Minecraftu a dneska ideme robiť challenge, že si zatočím kolo šťastia a taký blok, čo mi padne alebo niečo, tak to musíme v tomto videu získať, takže si ideme zatočiť kolo šťastia. Takže tu už to mám pripravené. A ideme si a už to točíme. OK, uhlie, to je ľahké. To máme za pár sekúnd. Takže, no nie, že za pár sekúnd, ale tu je nejaká kejvka, takže to ideme získať. Naťažím si drevo. Aby toto video bolo trochu zaujímavejšie, tak napríklad takto. Čakajte, nechajte ma pracovať. Tak, môžeme ísť nájsť uhlie. Tu by mohlo byť nejaké uhlie. OK, to je... Aby toto video bolo trochu zaujímavejšie, tak to budeme hrať aspoň 5 minút. A ideme nájsť za to uhlie. Snad to nebude ťažké, ale to je uhlie, predsa to není až také ťažké. Keď chcete pokračovanie, nezabudnite dať like, odber. A napíšte mi do komentárov, že či chcete pokračovanie a ja spravím pokračovanie a bude to napríklad diamant. Budeme pokračovať stále v tomto istom svete a budem pridávať stále rôzne bloky do toho kolo šťastia a musím nájsť už to uhlie. Ja si zoberiem aj vlnu, lebo toto budeme hrávať dlhšie. Asi vidím uhlie. To nedáva, tuším, ani damage. Ľudia, dostali sme sa do nejakej kejvky a ja vidím uhlie. Ale prvý problém, je tu creeper a ešte zombie ide dozad. A ja tu nič nevidím skoro. Takže to bude pre nás neviem, jak to povedať. Kopeme prvé uhlie. Máme to. Takže cieľ tohoto videa sme splnili a to je z tohoto dielu všetko a nezabudnite dávať like, odber a proste ja neviem ani čo rozprávať ľudia. Nezabudnite proste dať like a odber. A zatiaľ čau.